To som ja. Toľko viem. Ak si tým, čo ješ, potom chcem jesť len ľudí, nenávidé môjho otca. Jedlo je palivo. Garbage. Gusto mal pravdu. It's wizard time, motherfucker! Fireball! Bruh. The fuck? What was that noise? Ste len ilustrácia. Prečo sa s vami rozprávam? Lebo si prišiel o rodinu, o priateľov. Si osamelý. Áno, a vy ste mŕtvi. Garbage! Perfection. Zdravím, šéf Skinner, aký bude večer? Bonjour, šéf. Dobrý večer, šéf. Hej, šéf, a kto tu je? Alfredo Linguini, Renatin malý syn. Dobrý. Ale vyrastol, čo? Pamätáte sa na Renatu? Gustovú starú lásku. Áno, ako sa máte? Linguini. Áno, Linguini. Milé od vás, že ste prišli. Ako sa má... Moja mama Renata. Áno, Renata. Hakuna Matata. Shut! mala sa už aj lepšie. Teda... Zomrela. Tomu neverím. Vážna gurmánska kuchyňa a ja sa môžem dívať. Čítal si moju knihu. Pozrime sa, koľko toho vieš. To vieš, čo vždy hovorím vám. Variť môže každý. Čo to robí? Nie! Nie! Veď to je príšerné! To zničí tú polievku! Nikto to nevidí! Musíme to niekomu To je dobré. Čo si do toho dal? Poďme, pani šéf! Viem, že je to hlúpe a čudné, ale ani jeden z nás to nemôže robiť sám, takže to musíme robiť spolu. Chápeš ma? Tak teda poďme na to! Vitaj. Teraz vytvoríš tú polievku. Máš na to toľko času, koľko chceš. Ak treba aj týždeň. Polievku. Musíme si nájsť niečo iné. Niečo, pričom sa nehryzie, neštípe a ani mi nebehajú po tele tvoje krpaté potkanie nožičky. Nie, nie. Ty si hladný. Ako si to urobil? Bolo jasné, že sme dostali ten istý bláznivý nápad. Nice. Okay.
Pamätajte si, celá vec je veľmi podozrivá. On niečo tají. Len pokoj, je to iba plonžer. Myslím, že ho zvládnete. Čo to robíš? Krájam zeleninu, krájam zeleninu. Čo je toto? Tvoj úsek musí byť čistý. Čo sa stane, keď príde špička? Neporiadok, všetko spomalí. Jedlo neodchádza, objednávky sa kopia, katastrofa. Naučím ťa zapamätať si to. Udržuj tu poriadok, lebo ťa zabijem!